Prosím vás, dobrý deň. Pekné. Máte tu, no a to len no ona. Prosím vás, pekné, nemá sa kde umyť. Nemôžete ma no umyť. Rýchlo tu stojí 10 eur, ja vám dám. Nemá, môžete ma spraviť, či to bude aj 5 minút alebo 10 minút, to je jedno. 10 eur vám dám, prosím vás. Áno, môžete ma, lebo smrdím jak pes. Smrdím jak pes, nemám kde spávať. Ja vám dám 10 eur. Dobre, ďakujem. A koruny? Mám tu, áno. Ale prv ma musíte umyť. To nie, prv umyť ma. Najprv koruny, potom umieme. Dávam, hneď. Nech sa páči. Ďakujem. No, poďme ma umyť, prosím vás, pekne. Ale sa musím sa vyzliec, lebo smrdím jak pes, ako cigan černý. Všetko si dávam dole. Prosím vás pekne, ale neviem, kde si to mám dať. Prosím vás, áno, môžete. Lebo smrdím jak pes, ako hajzel. A ja noha ma bolí aj ponožky mám smrál v hlave. Nemám čo jesť. Slipy mám. Môžete ma umyť, nie? Aj šampón, žižetky. Rýchlovka. Áno. Počkajte. Nebojím si. Prosím vás, pekne. Si musím dať ličku, lebo ma noha bolí. Prosím vás, dobre. A kujem mám. Ako žebrak. Dúfam, že ozaj za 10 minút mi to spravím. Víte? Neviem aj na tie ponožky. Nemá umyte, čisté. Ponožky si dajte dole, musíte si dať dole ponožky. Nie. Také špinavé máte, nové ponožky si dáte. Pán Malík. Áno. Čak aj za nechtami treba, my tu aj pedikúru vám spravíme všetko. Áno, dobre. Jaj. No, ukážte, aké máte nožičky špinavé. No, vidíte, že tam sú aj zvieratka. Všetko. Jaj, všetko. Pozrite sa, no. Idem to vyhodiť ven. A ďakujem vám. Počkajte, pán Malík, tuto postavte sa. Budete setkať pri tom? Nie. Stáť? Sadkajte si. Sadkať. Sadkajte si. Áno, dobre. Dúfam. Nie, skrno. Hej. Dobre, to je wellness. Za ušami poriadne. Dobre. Super. Dona. Šampón. Super. Šampón. Šampóny dajte mi, čak nemám. Však to je rýchlovka. Poradne ho našampónuj a on si umie nohy a potom ho len spláchneš. Krásne! No naše krásne. Krásne! Jako cigan černý. Vlasy si umí. Takže to musíte vy. Milan, daj mu trochu šampónu na hlavu. Krásne to musíte vy. Začal sa rýchlovka je rýchlovka. Nie?
Všetko je pustý, všetko. Chcem mať krásne rýžovka. Ešte budavči? Nie. No, super. Vlasy, to je rýžovka. Ako ciganovi černemu. Všetko, skrtačo, a tuto. Za ušami. A za ušami. Neškrabe to? Také... Nie. Jano, neškrabe to? Za ušami múmi. Pozri, čo tam má, ty kokos. Všetko. Tak tuto za ucho. Všetko. Rýchlovka. No, ona je 100%. A to umývané. Všetko. Nohy. Ty drápy mu poradne vytrhni. Všetko. A títo všetko. Poradne medzi prstami. Prstami všetko. Ale sa cítiš teraz čistučky, nie? Jaj! Dobre to je? Milan. To máš wellness, Janko. Dobre to je? Super! Super! Dobre, ešte raz ho našamponuj. A potom ho Nie už? To je moc veľký. Nie, ďakujem. Stačí? Stačí. Ukáž nohy. Nohy mám zdravé už. Čistúčke, jak pán. Čisto už. No. Počkaj, ešte ten navoskuje. Nie, aké? Nie, čo si? Daj mu uterák, nech sa utre. Vysúš ho, však toho si zaplatil. 10 eur. 10 eur som si dal ako cviačený. Čo ho musíš aj vysúšiť. Tak, ako to. Všetko utre. Chlapci, toto ani v kúpeloch v Piešťanoch nespráva. To nie. Toto nona a to umývarka a rýchlovka. Rýchlovka. Všetko. Však to sa ja som tam. Ale rýchlovka som už špinavý. A už aký si voňavý? Už som krásne. Všetko. Všetko. Ešte ho, vedúci, ešte ho aj navonavkuj. To má v cene. Áno? Áno, to má na vonavku. Som vedavý. Ukáž, čo používa Janko, akú voňavku. Najdrahšia voňavka na svete. Jak pán, pod pazuchy pekne. Pekne, tak, krásne voňavučky budeš. Lápci. Jajaj. Dobre. Dobre. Ďakujem pekne. Rýchla, no, nona je 100% a rýchla pomoc. Rýchla, nona, umývarka je 100%. Bleskové. Ďakujem vám.